tak... Musíme na toto dojsť, no. Sme tu docela nováčikovci, no, takže... Nie to tu není, to je rasitické. Dobre, takže, jak sa odejde z tohto questu? Vlastne ho už musím spraviť. Ty si sa logol si sa na tú misiu? Počkaj. Logni sa na tú misiu, ty blázen. Daniak Lord. Na tú misiu sa logni, ty židáku. Počkaj. Daniak Lord. Prečo sa nevoláš Dax? No lebo to už meno sa používa. Jaj. Inak by som už dávno... Aha, to čo mi došlo. Invitation. Join! Fuck yeah! Oh yeah, bitch! To je pán, sme to zistili. To čo bolo? Neviem. Ty dojebíme Afganistan. Nevyprávaj. A co... Ty kokos, ja sa očujem. Vypni si tam, kde je kvíz, to tam si vypni mikrofóny. To je jaká halu, neviem, si ma nevolal na Skype. Ja som nás zavrel, a sme piči to mali. Nie, descent. Áno, tam ideme. Či? Áno, dole ideme. Oh, Oh yeah, to vyzerá sexy. Asi tak, ty kokos. Jak takáto brutálna hra môže mať 350 deka? Nechápem. Tí, čo to robili tú hru, ľudia, ste páni, darmo. Klobúk dole, chlapci a devčatá. Asi tak, lebo to je to úplne kokoti. Ale ty si z toho kokos, že nečítaš tie tutoriály, áno? Tak a čo? Ja chcem sekať, byť sa. Ježi, ty si žebr, čakaj ma. Come on. Dobre, ubij si ich sám, poď. OK. Nebaví sa s tebou, si umôž. To beriem. Samovražedný atentátnik. Kamikaze, bič! Lol. Ty to má, ja mám pištol radšej. The fuck? Oh my gosh, this is fucking amazing. Like this game. Me too. A pozor, on ide volať. Ono to strieľa. Ja vím, ja ho dojebem, či. Však to je Vulgar Games, tu môžeme hrať. Áno. Však práve. Plus pičatým. Oficiálne na to naladil, lebo som došiel od telefónu. To je pohode. Dostávame rovnaký počet peniaz. Hádam má, keď nie, tak to je buznovina, ale to nevadí. Je mi to jedno. Počkaj, target practice. Ježiš, ja nemám akvárnutú zbraň, to môžeš jedine ty. O! Si porieš. No. Toto je fajn. Počkaj chvíľu. Ja to spravím, neboj sa. Ježiš, ja som si mal zbraň akvárnúť. Donist gate úplne... Aha, Renko. Nevieš do piču odtáľ. Fuck off. No. Počkaj. Porieš, do toho musíš trafiť do tejto... Hej, to čo... Da fuck? Jak to dvihol? I don't know. Oh yeah. Tyže... Yo! Najprv mi ľahko opovedz, jak si to dvihol, lebo keď... Klikol som pravým na to. Aj? No. Pozor, leg one, ja, to je moja, táto želatina je moja. No. Tam health. Ja furt som zvyknutý tú moju myšku držať na jednom onom míste. Too many TF, bro. Asi TF-ko zaostane, ľudia, je mi ľúto, ale neviem, kedy bude najbližšie video TF. Lebo toto je vážne, začal sa na to veľmi ľúbiť. Pozor! What the fuck? Však to je pekná väčšia, jak ty kokot. Moja bomba, nevidíme. Peňaz, takú piču ti dám. Zahod to. A kľúč. To je zeber ty. Bombu. Oh my god. Bob is break. Tam máš. To si mohol použiť rozumnejšie. Oh yeah. Pou. Pozor, ono to plují, možno na toto som mal tú bombu chytiť. Pozor, ja to prejumpujem, vykryjem každý oný útok a zničím ich. Pozor. A bedňa tu je. Everybody, počkaj, Ghost Blocks will destroy... Matrix. Blocks connected and unbreakable... Come here. Oh, počkaj, what is that? Peniaze, ber. Ale dočkaj. Collecting head emblems will level up your gear when you reach an elevator. Oh yeah. Ale dúfam, že nám dáva rovnaké pointy. Dáva. A počkaj, tu je to, hen to zober. Jak to zober? Hoď to do hentej, tam to hoď. Tam to hoď. Tam to hoď. Tam, kde som ja kúkam, tuto. Hoď to tam. Ty si veľký pán.
I know. Želadina! Opuchni smis. Leguanos. On ma oplú. On ma jaký jasečisko, ty kokos. Ja sa furt tú myšku otáčam, mám páč. Ja vidím, že ty si lama. Noob. Tam vidíte lamu, presne tam, Daniak Lord. Odvolaj to. Odvolávam. No, si noob. Ja sa točím. Počkaj, ten je môj, počkaj, nehaj mi ho chvíľu. No, dobre. Ja zabijem hen tých strilačov. Je mŕtvy. Ďakujem za peniaze. Zabij všetko, víš, peniaze zase idú. Váza je moja. Ježiš, ešte sme... To není váza, to je Mary Jane, už som ti to povedal. Váza. To je Mary Jane. Čo je to Mary Jane, kurva? Mary Jane je v Spidermane. Spidermanovi. Tak a Spider-Man tiež Mary Jane furt hádzal po ľudke. Preto je váza Mary Jane. Aha, Kúkaj, jak toho draka zničí, tam máš. Trololololololol. Au, trafil ma. Čo si urobil? Ja nič, prečo ja? To pretože som čiernej. Si ja to stúpil, kokos. No, vidíš? Tam je nejaký mozog, či čo to dáme. Mozog železa, teda mozog elektriny. Ale do prdele, stále ma série, či nám dávajú oné, pointy rovnako. Nevadí, dáva, keď nie, tak bullshit. Zober si HPčka. Naše, ja mám fúkové. Aha. Tam to vidíš. Ja ste zbraň, ja sa cítim jak lama. No, Ja come som here. samovraždný atentát. Come here. Postav na toto. Počkaj, demolujem. Ježiš Maria, ty si taký oný. Kebyže máš pištoľ, to nemôžeš z diaľky, jak ja teraz napríklad, vidíš? Ale nie, on si zoberie bombu. A tak zober si ty bombu, to je dobrá vec, víš? Maj aj pištoľ, aj bombu. O! Jasne, všetko rozumiem. Skrat. Vidíš ho? Kde ma ešte na... Ó, Wolf nejaký. To je Hitler, on má plyn na chrbte, kúkaj. Aj tak vyzerá. Á, ešte aj piercing má buderant. Hell, here, money to creature, think careful, the sky, hell, take my power, I just said my restaurant. This is great, bla bla, nach. Prečo tu nepreskočíš? Neviem. A! Ó! Do nich. Ja sa postaram o generátor. Pozor, ono to pluje. OK. Potom máš aj shield, na to nezabúdaj. Dobre. Neboj sa, nezabudnem. To buchne? Jo. To bolo jaké lamácké easy. Počkaj, dojde Hitler, ten nás za. Kúkaj, už ho jebol. Noob. Jebem, Krista mater, jebem plyn. You nasty little things, don't do that, dodge off right. Artifacts, alright, back for you. Aj, ideme na to, ideme rozbiť buzeranta. Nejdeme ho rozbiť, prečo by sme ho mali rozbíjať? Čo to je? Tiše. Oh yeah! Vyzeráš, jak keby máš na chrbte veľkú konsku. Nezáviď. I'm a hitman. Teraz do kempu ideme? Asi áno, aha, nejaký hit. Ancient unlocked. Volačom. Čo? Dáva rovnaké pointy, vidíš? Ja, tak to je dobré. No. Delá sa nám. Buď sa nám delia, alebo neviem. Alebo, neviem. Tiež neviem. Môžu sa deliť, a to nevadí. Dobre, exit in, dobre, okej. Už som level 3. Oh yeah. Ľudia, potom ak na nejakej hre uvidíte meno Daniak Lord, určite som to ja. A keď uvidíte na nejakej hre Quicks, tak som to není na 100%, ale napíšte mi, možno uvidíte. On má rád chlapcov a ženské anály. Že on je taký fetišista. Ty šesta. A Stíš si to. je. Prosím ťa, to si to stíš. Nestíši si to. Ja Čaká. nemám, keď mi to nehrá. Až sem to očujem. Za chvíľu pôjdeme na first contact, počkaj, len si idem oný spraviť. End conversation. Aha, čo si mu doniesol, kúkaj. Ja si to chcem zebrať, to je moje. Čo to je? Nevím, to si ty ukradol. To je voda. Zlodej vyjebaný. Cigánsky. Lol. Ale nie je tu nejaký shop na inventár, teda na veci. Tak táto čaja musí mať volačo. Nemá. Ja vím, že to je čaja. Tak, lebo má cesky, kúkaj. To vidíš cez pol kilometra. Ugáš, nemôžem rozumieť. To len ty si plochý. Kokos. Oh, nejaký pushgun, ej. Čo robíš? Pushgun? To. Shooting back to the camp, you did it, Daniak Lord, okej. Ale za niečo sa tu musí kúpovať, len kde je shop? Dobre, poďme na ďalšiu misiu, pozvi ma. Wait.
Ale niekde sa Kristoša dá nakupovať. Počkaj, však tu si to mení. Aha. Otvor si tam vedľa mapy, máš arzenál. Ja viem, už som si vymenil aj armor, aj pištol, aj všetko. Ale podľa čoho nám dávajú veci? Neviem, podľa levelu, alebo ja neviem, I don't know. Na nejakých Ale robovreker. budeš ma musieť chvíľku počkať, ja sa teraz... Equip as armor costume. Ja to si môžeš dať len z hlad armoru? No. To je toto, to je Vitasuit, to je toto, plus 1, to je proste brňko, víš, plus 1 health bonus. A to leveluje ešte itemy, chápeš? Equip as armor. Osta. We are sexy and we know it. Vyzeráme jak černoši. Dobre, ešte čo tu má? Máš takú istú helmu jak ja, ten si červený, vidíš? A ty si černý. Ja som zlatý, zelený. Punch gun, protogun. Ja som dal ten punch gun. Ja si nechám moju bombu, ja budem ten bombový. Skús to robovrenč, víš tam čo je. Sword, ten robovrenč. A ja nie som robový, ja som hačetku. A skús to ja mám hačetku. Prečo? Lebo si černý. Vypaj to pici. Skús ten robovrenč, please. Dobre, môžeme ísť na misiu. Dobre, mám robotu range, what about now? Are you ready? No, viac menej. Čím to bolo, tej misie? Hore ty kokot, ti oči môžu vybiť. OK, level 1, 3. You spin me right round, baby, Baby, right round. like a baby, right round, la la. Áno. Čo robíš, opilec? LOL. Som dostal zadarmo. Čo? Level. Dobre. Daj missions a klikni tam start a všetko voľné, preklik.